Toto sa nazýva T-slide rýchlospojka. Tu môžete vidieť, že toto je T na vrchu a toto je samica T. Keď ich chcete rýchlo spojiť, jednoducho stlačíte toto malé tlačidlo takto a spojíte ich dokopy. To môže byť skvelé, pokiaľ ide o pripojenie niečoho, ale na odpojenie potrebujete niečo malé a tenké a musíte to zatlačiť do tohto malého otvoru tu a zatlačiť na ten malý konektor, ktorý tam je a takto to odpojiť. Pozrite sa, teraz sledujte, ako to vyjde von. Pozri. Vidíš? Takže áno, pripojenie je rýchle, ale odpojenie trvá trochu dlhšie. A myslím si, že to by malo byť jasne povedané, keď hovoríte o téme rýchlospojok. Dôvod, prečo to hovorím, je ten, že veľmi často zákazník používa špirálový vrták, ale vie, že reťaze na špirálach nie sú také dobré ako tie, ktoré sú určené pre flexibilný riadel a nechce meniť svoj stroj. A tak si kúpia jeden z týchto nadstavcov s T-slide samicou na konci, potom si zaobstarajú adaptér z T20, ktorý pasuje na ich špirálový vrták a všetko, čo urobia, je, že nadstavec takto pripoja. Používam to cez kameru, takže je ťažké to vidieť. Nadstavec takto pripoja k hriadeľu a teraz môžu používať reťaze na ohybnom hriadeli na bežnej špirálovej vrtákovej cievke. To všetko znie pekne, ale problém je v tom, že sú tu dve veci, na ktoré musíte myslieť, a to je, že a. rýchlospojkový nadstavec nie je navrhnutý na vysoké otáčky. A v niektorých prípadoch, keď používate tieto nástroje, sa otáčajú rýchlosťou 3000 otáčok za minútu a to naozaj nie je to, na čo bol T-posúv navrhnutý. Je to dobré na prenos krútiaceho momentu a preto sa to pôvodne používalo na spojenie dvoch čistiacich tyčí, ako môžete vidieť tu. Viete, toto bola tradičná čistiaca tyč, ktorá sa takto pekne a rýchlo spojila, ale bolo to určené na prenos krútiaceho momentu, nie nevyhnutne na rýchlosť. Keď už hovoríme o tom, ak plánujete použiť rýchlospojku na flexibilnom hriadeli, vytvorili sme tento nový adaptér, kde môžete na jednom konci pripojiť svoj hriadel, ktorý sa upevňuje pomocou nastavovacích skrutiek a na jednej strane má samičí konektor a na druhej strane T-posuvný konektor, aby ste mohli spojiť dva hriadele dokopy. Na jednej strane je to od 12 mm, čo je pol palca, až dole na 6 mm, čo je štvrť palca. A samozrejme môžete vidieť, že máme to isté aj so samičími konektormi týchto spojok, ale skôr, než sa rozhodnete, že všetko zmeníte na rýchlospojky a prestanete používať tradičný spôsob upevňovania reťaze na hriadel, majte na pamäti, že rozobrať tieto veci je naozaj poriadna otrava. A možno sa to naozaj rýchlo spojí, ale nie som si istý, či sa to aj rovnako rýchlo rozpojí. No dobre, to bolo oveľa rýchlejšie, než som čakal. Ale aj tak, chápete, čo tým myslím. Ďakujem za sledovanie.